mohli sme byť online, viditeľní. Tak ako som vám slúbila, tak si dneska pripravíme taký jednoduchý recept, ktorý je zároveň veľmi výživný. A hlavná ingrediencia je mrkva. Táto úžasná, výživná potravina, zeleninka, ktorá sa používa do polievok ako ingrediencia, ale v podstate len v málo receptoch je používaná ako hlavná ingrediencia alebo ako hlavná hrdinka toho jedla. Mrkva má obrovské spektrum vitamínov, minerálov, vlákniny, mnoho zdravotných benefitov, je úžasne zasycujúca. Je to potravina, ktorá rastie v zemi, čiže samozrejme aj tá kvalita, keď si kupujete mrkvu, je kľúčová. Tak ako vždy pripomínam, keď si kupujete akýkoľvek typy potravín, tak si vždy pozrite krajinu pôvodu, aby ste vedeli, odkiaľ tá mrkva pochádza, alebo akákoľvek iná zelenina, alebo ovocie, alebo čokoľvek, čo si kupujete práve tieto dni na papanie. A táto situácia, ktorá momentálne na celom svete je, tak spôsobila samozrejme, že aj menej potravín sa importuje na Slovensko, čo znamená, že máme prístup trošku k takým autentickejším potravinám, to znamená lokálnym surovinám, čo je na druhej strane dobre. Ale určite celá situácia neznamená, že je to celé pre nejaký náš prospech. No, ale aby sme zbytočne nekecali, tak v podstate celý princíp receptu spočíva v mrkve s parmezánom. Povieme si niečo aj o tukoch, tak si poďme teda pripraviť reálne, že ako by to mohlo vyzerať. Neviem, čo používate na strúhanie mrkvy. Ja používam takto ručný strúhač. Čo sa týka nejakých vychytávok v kuchyni, tak určite nepatrím k nejakým gazinkám, čo si vyhľadávajú nejaké super novinky do kuchyne. Mám rada skôr také retro veci, ešte niektoré mám dokonca aj po babke, ktoré používam dodnes, ale keď sa niekto orientuje teda v novinkách, tak určite môže v kuchyni potom mať možno o trošku menej práce. Ale také tie robotické strúhače, to mi vôbec nie je sympatické. Takže tie končeky si vlastne odkrojíme, takže tá mrkva zostane takto. Potom si povieme, vlastne existujú balené mrkvy, keď si budete kúpovať vlastne zelenine alebo oddelené zeleniny. Toto sú také tie z toho sáčku. Tie si myslím, že sú také menej kvalitné a dosť vyzerajú také, že ako keby tam dlho už stáli. Čo sa týka rýchlosti, tento recept je veľmi rýchly, takže najviac času zaberie asi to samotné strúhanie, teda mne určite. Ho väčšinou Amelke vlastne každý deň šúpeme mrkvu, či už keď chodila do školy, alebo aj teraz doma. Takže treba v tom nabrať určitú zručnosť. Takisto máme doma zajace, takže mrkva je u nás potravina, ktorá vždy je v dispozícii. No a potom je to taký typ mrkvy, ktorá sa predáva vlastne s takouto vňaťkou, ktorú my používame pre naše zajačiky. Je veľmi výživná, môžete ju použiť aj do polievky, ale takisto, ak dokončíme tento recept, tak môžete tú vňaťku vlastne posekať a použiť ju na postrúhanie, na vrch, ako keby na také jednak ozdobenie, ale určite aj tá výživná hodnota je aj v tej samotnej vňati. Takže to si takto odkrojíme. Potom, čo sa týka toho krájania samotnej mrkvy, tak niekto má rád, ja mám rada také obdĺžniky, pozdĺžne krájanú mrkvu. Takisto ako niekto rád konzumuje banán vlastne z hora dole po krúžkoch, tak ja rada si to dám tak na šírku. Takže každý potom podľa svojho obľúbeného geometrického tvaru. Ale je pravda, že také krúžky klasické používame do polievky. A na tip, keď máme akože prílohu, alebo do tohto receptu konkrétne, pôjde mrkva na obdĺžniky vlastne pokrajaná. Veľmi dôležité sa neporezať, alebo si nezastrúhať do prsta, čo sa mi včera podarilo si pricviknúť palec v kávovare, takže môžete dojsť k úrazu, aj keď si robíte kávu, čo som zistila vlastne včera, predtým, než som išla pripravovať videko o káve, takže dá sa. Šikovné gazdinky nenechajú na seba dlho čakať. Čím viac sme v kuchyni, tým viac chýb môžeme robiť, takže pozor na to, hlavne buďte v pohode a aby to jedlo bolo samozrejme pripravované od mamičiek, vždy v pohode, s láskou
a aby neboli tam vložené zbytočné emočné stresy, tak si určite dávajte pozor, aby ste mali vždy dobrú náladu pri varení. Pustite si nejakú fajnú hudbu, alebo si niečo pustite v televízii, alebo nejaký dobrý obľúbený film. No, to by sme mali. Čiže prvá náročná úloha zvládnutá. Za chvíľku si vymrknú na kráme. Ako ďalšiu ingredienciu budeme používať následne parmezán. Parmezán je úžasne výživný druh syra, ktorý sa určite oplatí mať vždy doma v chladničke, podobne ako horčicu. Na tomto recept môžete použiť potom akékoľvek druhy korenia podľa chuti, bylinky, rôzne typy čierneho korenia, červenú papriku, ale zase príliš tie chute netreba prekombinovať, pretože samotná mrkva má úžasnú chuť a aby ste si vedeli vychutnať aj tú autenticitu tých jednotlivých zelenín, tak nie je dobre ani do šalátov príliš pridávať nejaké aromatické korenia, ale samozrejme aj tie majú svoje benefity zdravotné, takže mali by ste vedieť, čo k čomu slúži. Čo sa týka tukov, ja tu budem pomaličky sa snažiť ešte do toho zakomponovať aj nejaké výživové odporúčania, prečo robíme niečo tak, alebo prečo robíme niečo inak. Takže čo sa týka tukov do tohto receptu, alebo do akéhokoľvek pečenia, ktoré doma robíme, tak máme väčšinu na výber v chladničke klasika maslo, olivový olej, alebo masť, nejaký typ masti. Ja tu mám pripravenú kačaciu masť, na čo sú super na pečenie tieto typy masti, či je to bravčová kačacia alebo husacia. Majú veľmi dobrý profil, keď sa zahrievajú. To znamená, že si zachovajú tie svoje pôvodné hodnoty, tukové, a nemajú žiadne karcinogénne látky pri vyšších teplotách. A to znamená, že sú zdraví, neškodlivé aj pri teplnom spracovaní. Takže keď budete robiť nejaký recept, kedy sa jedlo zahrieva nad 50 stupňov, čo je väčšina jedál, tak určite na prvom mieste vždy sa rozhodnete pre nejaký typ masti. Mnoho ľudí používa, si myslí, že ako zdravo pripravuje jedla, používa olivový olej. Ale v podstate olivový olej, jeho už samozrejme viacero druhov, ale taký ten klasický, ktorý si bežne kúpite v potravinách, bez toho, že budete nejak špeciálne sledovať, že na čo je určený, tak je určený väčšinou na studenú kuchyňu. To znamená, že ak si spravíte nejaký šalát, alebo si upečiete nejaký grillovaný hermelín, tak si to môžete poliať olivovým olejom, ale až zastúdená. Čiže olivovým olejom by som teda tento recept určite nekombinovala, aj keď môžeme použiť ho na mierne také poliatie, aby sa ten parmezán trošku lepšie dostal pomedzi tú mrkvu. Čo sa týka napríklad klasického masla a dusenej zeleniny, tak určite ho tiež nepoužívajme na tepelnú úpravu, pretože maslo veľmi rýchlo a skoro nadobúda bod dymivosti, to znamená, že má aj karcinogénne vplyvy potom na naše telo, čo je veľmi negatívne samozrejme. Ale zase maslo je veľmi dobré, keď si ho následne potom na tú dusenú zeleninu dáte. Čiže teraz si nakrájame takto mrkvu na takéto pásiky. Tak toto jedlo môže byť veľmi zaujímavé aj pre deti, pretože strašne sú pútavé pre deti hranolky, len tie nemusia byť vždy úplne v poriadku podľa toho, ako ich robíte, ale sú aj také, že petržlenové, cuketové hranolky, takže tá kreativita tiež, čo sa týka zeleniny, je určite na mieste aj tu. Čiže môžete si urobiť tak ako keby hranolky mrkvové. Celkom dobre to vyzerá, napriek tomu, že sa to dosť ťažko krája, je tam naozaj tá mrkva si niekedy aj robí, čo chce. Úžasná koreňová zelenina, naozaj tá vôňa už je cítiť, tak keď rozrežete vlastne, tak tá mrkvová aroma je úžasná. Jedna z najzdravších zelenín vôbec. Takisto obsahuje aj nejakú dávku fruktózy, takže myslíte na to, že tá sladká chuť, čím je mrkva sladšia, tým viac fruktózy obsahuje. No, takéto hranolky. Ja to budem síce robiť holými rukami, ktoré som si predtým samozrejme umyla, ale ak varíte pre niekoho iného, alebo ste doma, chcete zachovať vyššiu mieru na hygieny, tak si môžete pokojne nájsť rukavice a vydezinfikovať si ruky. Následne to takto uložíme. Môžete použiť takýto priesvitný pekáč, nazvime to. Alebo môžete aj takýto, to je nejaký taký keramický. No, čiže
Teraz použijeme trošinka toho oleja, vyslovene len, aby sa ten parmezán na tie mrkvy chytil. Tak. Nasolíme. Teraz to môžeme takto, ako keby trošku... aby sa ten olej dostal vlastne pomedzi tie mrkvy. Tak. A teraz si pridáme, ja už mám jeden otvorený. Samozrejme, čím viacej syra tam dáte, tým to bude výživnejšie, zasycujúcejšie, čiže podľa toho, ako máte chuť, ako máte radi. Tú hustotu. Samozrejme, všetko to jedlo závisí od toho, v ktorej hodine dňa si ho pripravujete, aké ostatné živiny ste konzumovali za ten ktorý deň. Čiže je to veľmi závislé. Každý ten detail závisí od vášho stavu aktuálneho. Dobre. Teraz teda pridáme ešte trochu toho kačacieho tuku. A keď je výživný, tak určite pozor na to množstvo, aby tam nebolo zase prehnane veľa toho. Môžete dochutiť ešte, ako som spomínala, akýmkoľvek korením podľa chuti. Alebo si tu môžeme vybrať takúto vňaťku ešte. Takto si to trošku posypať. Dáme to piec, samozrejme, do trúby. Čo to na mňa teraz určite, tí, čo sledujete naživo, nebudete čakať. Ale videjko takisto určite zverejním aj na YouTube, aby ste ho mali po ruke. No a takto vyzerá už tá špeciálna mrkva. Je to veľmi jednoduchý recept, naozaj ten, kto nevie variť, čo ja si myslím, že celkom aj viem variť, ale samozrejme, že tá kreativita už dochádza, pretože každý deň konzumovať to isté nemôžeme, pretože nás to onudí a tým, že sme teraz viacej doma, tak musíme vymýšľať niečo, čo sme ešte nikdy nevideli, nikdy nepočuli. No a určite toto je jeden z tých receptov vhodných aj na jar, aj na letné mesiace. Môžete s tým kreovať, pridať tam čokoľvek, alebo teda, ako som spomínala, ochutiť rôznymi inými ingredienciami. No a ja vám teda ešte potom ukážem, ako som dopadla, či mi tá mrkva nezhorela, či to všetko dobre dopadlo. A ešte si medzi tým pripravím taký dip na tú mrkvu z kyslej smotany a z parmezánu. Čiže stačí, ak si zoberiete kyslú smotanu a do nej vmiešate vlastne parmezán a tie mrkvičky si môžete potom vlastne do toho namáčať a myslieť si, že ste možno v kine a pochutnávať si na niečom takomto zdravom, dobrom, výživnom a naozaj minimálne kalorickom, čiže to pribratie naozaj nehrozí, z takýchto typov jedál budete určite v pohode. Tak sa držte, rada som vás videla a ešte vám teda ukážem finálny výsledok. Ahojte!